Pomoc, já tu nechcem žít. Asi nejdu podle mě. Yeah. Wow, yeah. Jo, Snubík našeho videa a dneska vstupujeme mať hru, ktoré myslím, že sa volá Gym Computer alebo niečo také a ľudia neuveríte tomu, ale konečne mám mikrofón. Takže ľudia teraz podal. Idem ho otestovať. Dúfam, že ono stojí uši, ale tak dáme v trendku. A solí za to, že nemám proste klávesnicu, ale som na dovolenke, takže nemám klávesničku. Day 1. Wow. Ja som nubík. Dobre, tak... nemáme počítač. Bomba. A máme tu balíček. Slovenská pošta nám donesla. Nice. Máme počítač, kam asi Windows jednotku. A teraz ešte error, kámo. News. Neviem prečítať, bohužiaľ. Počkaj, ja vám to nechám, si to prečítate. Brrrr. Kámo. Klasický zvuk. Objednáme si. Tak to zase nejaké si niečo objednáte na slovenskej pošte. Dobrý, no, čo nejaký balíček, tak prosím, dopnete nám jednu kartu, alebo plečenú, prosím, dopnete. Potrebujeme všetky balíčky. Už máme otvorený. Jo, máme. Co sa deje? I'm tired. OK, bye bye. Jdeme spinkať. Neviem, čo to znamená, ale myslím, že budeme spinkať. Tak tohle se mi nelíbí už teď. Kámo, ne, prosím, že to není holuka. Co mám dělat? Já nevím, jako tak. Se zakouknem. Do sklině se mám kouknout. Dobrý den! Vážně tu musí být to lol. Bye bye. I fell safe again. Nevím, co to znamená, proč mi to komentují. Jdeme špinkat. Potom máte se dokumentovat, jak to bylo s tím novým mikrofonem, takzvaně. No to už mám otvorený. Robot. A já se přihlásil do šedule. Asi se něco stalo, něco se děje, nevím asi. Já jsem už tu dvojku, ale já tu dvojku nechcem moc hrát, tak udělám. Jedna věc. No, bavíme si teď, proč ne? No, to je dobrý napasovávač před jakým splněním mekáč. Cheeseburgers. A tak celý jak vyšitý. Proč to počul bruseně noža? Počujete to aj vy? Ako keby niekto blusil nože. Haló? Keď kámo, tak to je fakt divné. Asi vám niekto blusí nože, kámo. Bomba. No, neviem, či to je úplne safe, keď tam počujem, ako keby si takto niekto blusil nože. Alebo možno svoje zuby. Tak.
Oink. Haló, není tu nikdo? Dobré, nic. Nevím, co to znamená, počítajte si to vy a potom mi to napíšte všetko. Nakupujem. Toľko balíčkov mi ešte zo slovenskej pošty nikdy nedozalilo. Alebo z českej. Zabudol som, ako sa volá tá naša pošta na Slovensku, tak to vám proste slovenská pošta, tak proste. Tak keby som, neviem sa to ani. Tak vyliečíme sa. Ujka! Dám to vyskúšať. Dobre, tak toto som úplne nechcel. Zemka sveta! Dobrý den. To vám malíček. Mám tady zbraň. Nikoho sa volá. Tejto věci fakt nechápem v Robloxe. Potom vy to napíšte, jak to budete vědět. Bye bye, nebezpečný. Tak co se stalo tenhle den? Tak sklínka. Hello. Nikdo tam není? Neschoval se tam někdo? Hello. What the? Posada. No ještě počítat, jak se mi zapne celý barák. Nevím, co to znamená. Kam to bylo divné, jak se mi zapne, se posral, tak se mi zapla ta celka. A ještě to počítat, kamo, jest. Ty vole. To bylo nějaká divná teraz. Tak se mi to nepáčí. Čo? Ježi, záležes. Ak to správne chápem, tak asi toto je jediné, že miznú ľudia z jeho miesta. Ak to správne chápem. Objednáme toaleťák, ten je dôležitý. Ešte toto je takéto. No dúfam, že to je toaleťák, ak to je voda, tak to dovidenie a toaleťák je dôležitejší. Je vidíš, že to je niečo divné. Fakt to takto nevypadalo, čo idem dovnútra. Ešte ma zasáhne jadelný blesk. Ňam. Počkaj, to je helikoptéra? Čo sa deje? Haló? Čo ide tady o to helikoptéra? Ide pre mňa? Zachraňte ma! Pomoc! Ja tu nechcem žiť! Asi nejdu pre mňa. Tak to je fakt divné. Asi jdu na Ukrajinu bojovať. Ale je to mega divné, kámo. Je už vidieť v tejto hre sa deje niečo divné. A ešte keď prejde okolo vašho baráku nejaká helikoptéra, tak to už je viacej divné. Je niečo. Zase sa na mňa niekto brusí nože? Neviem, či to vy počujete, ale proste mne sa zdá, ako keby sa na mňa niekto brusil nože. Aspoň mne to tak prípada. Kamo. Hej. Kamo, nikto tu prebehol? Chod. Kamo. Protože som otvoril dvere? Môžem to vedieť? Ja sa pripus. Ježimaria. Kristiano. Čo sa deje? Ukáž mi noviny. Aha, tak to bola preto tá helikoptéra, asi sa pre prezidenta. Ok, toto je určite... Prečo si objednávam toto?
čelný trojuholník. A štvorec. Tak toto fakt už není normálne, kámo. Ja vidíš, že nejaká asi sa stala apokalypsa, no. Idem barikádovať okno, nazdar. To nič by som to asi nekúpil ani. Tak zabarikádujeme telku, nech ma nevystraší zase. Zabalikujem aj počítač. Jedna vec. Čo je toto? Nemaj sa pridružiť, že by som to zistil? Nie, on to malo veľmi dobre vymyslené. Kámo, to už sa mi nepáči to vec, kámo. Asi to bude niečo zlé. Asi možno nejaký nôž, aby som sa... Nejaký nôž, možno nejaká krumpáč. No krumpáč, neviem, či by bol taký malý. Kámo, choď to. No, čo chceš? Kto mi volá tento? Že nemám robiť zvuky, hej. Tak prečo si mi ty zavolal? A robil si zvuk. Nemám robiť svoje zvuky, hej. Tak to sa ešte uvidí. Protože mi někdo klope na dvere, a kdyby vypadá to, kdyby si pro mě přišla zasává jednotka. To je v prdeli. Pomoc! Zavolte někdo policiu, zavolte vojáků, někdo vás chce napadnúť. Tam, to je ta vec, to je ta... No jasné, že to mohla být Gana. Já jsem si to myslel. Postrelal ich! Postrelal ich! Veď... Aha, mi sa klepe ruka, kamo. Ja dýcham. No, tak to by asi každý sa takto dýchal. Ale prestaňte, ja som v posiel. Čo robím? Nie. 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 Ja som si zastrelil. No. Čím komputer. No. Asi v apokalypse by sa zastreliť. Tak ľudia si čau.